Ona je tyran. Chce mi zničiť ešte aj najdôležitejší deň v mojom živote. No tak, Zlatko, ona to myslí dobre. Nie, ona myslí len na svoje kšefty. Prečo ju stále ospravedlňuješ? Pretože je to moja mama. Aj ty by si sama zastala, nie? Maminka, ty by si mi nikdy nič takéto neurobila. Ty si uvedomuješ, že ona ti diktuje celý život, čo máš, ako a prečo robiť? Otec kvôli nej trpí. Ja kvôli nej trpím. A ona ešte čaká poďakovanie za to, že využije moju svadbu na pašovanie. Zlatinko, tak je to naše rodinné podnikanie. Tak čo mám robiť? No. Ja som si chcela dať ušiť šaty v Košiciach. Lenže čo môžem? Svadba je o 3 dni. Ja sa môžem omotať v záclone a kyticu si natrhám niekde v potoku. Zlatinko, nie. Pozri sa, budeš mať moje svadobné šaty. Budeš krásna. Mamka, prosím ťa, neuraz sa, ale tie šaty sú príšerné. V mojom veku si mala úplne inú postavu. Ja v nich budem vyzerať ako strašidlo. Ale neboj sa, to dáme. Ja už som nad tým rozmýšľala. Urobíme ti väčší výstrih, tak ty prsia pôjdu tak hore. Je také sexy. A vzadu ti našiem krásnu, dlhú vlečku, možno z nejakej záclony. A to bude úplne ako bola Kate na svadbe. Mala také šaty. Mal to byť najkrajší deň v mojom živote. Ja som takto narýchlo nezohnala ani katerničku. Ja pôjdem v čapici. Zlatinko, určite to bude tvoj najkrajší deň v živote. Veď ty budeš určite najkrajšia nevesta, tebe pristane aj vrece. A vieš prečo? Pretože ty a Mikita sa naozaj ľúbite.